strašne rýchlo.
hogy ilyen nyílszem? Na majstrovstvách Slovenskej republiky v pretekoch jednotlivcov za starších žiakov získava Jakub Záchenský, CIS Akadémia Petra Sagana. Kubo, blahoželáme aj tebe. Posledná z mladších kategórií vekových patrí kadetom. Skončil Matej Tomáš, CK Epic Dohňany. CK Epic Dohňany. Druhé miesto patrí Timotejovi Michalíkovi zo športového klubu Topolčianky. A s úplne rovnakým časom na zlatej pozícii skončil Tadeáš Rybanský, Emeška Žiar nad Hronom, cyklistická túr. Nech sa... Zatlieskame chlapcom, zatlieskame všetkým športovcom, ktorí dneska v dnešnom počasí, slnečnom, horúcom, prišli do Šarišských Bohdanoviec, prišli si zašportovať, prišli sa vôbec celá táto udalosť zorganizovala. Takže vítam vás všetky ešte raz a si to zase našportovali a natrénovali a verím, že na ďalší...